Peter, čo si ma nepamätáš? Išli sme spolu vlakom Nové Zámky, Praha, nevíš? A tí dve holky tupé, čo ogrcali kupé, vystúpili sme s nimi Brne, čo si nepamätáš? Nastar, ja si ťa nepamätám. Žiadny vlak Nové Zámky, Praha mi nič nehovorí. Ani dve holky tupé, čo ogrcali kupé, nič mi to nehovorí, fakt, sorry, nepamätám. Spletol si mazníky, tak zastáva, vyber baterky. Spletol si mazníky, lumila do veľký. Ale Peter, čo si to nepamätáš? Tá jedna holka hrala na gitare, klusa nevíš? Potom sme z toho vlaku šli babám do baraku, kalili sme tam celé triny, čo si nepamätáš? Prestaň, toto si nepamätáš. Jedna z nich mala ruku sadre a furt chlastala rum, a tú druhú sme spolu obaja dali dolu. Potom sme išli s nimi do baru, čo nepamätáš? Zastaň, to bude zrejme omyl, pretože ja som bare nebol ani nepamätám. Už vôbec, že sme spolu dávali jednu dolu, no ale zas pravdu povedia, skrk za to nedám. Spletol si mazníky, lebo ja totiž ani vlakom nechutí. Spletol si mazníky, lumila do veľký. Ale Peter, čo si to nepamätáš? Tá jedna vzala prachy barmanovi spoza baru, keď zistil, že mu zmizli, tak potom došli fizli, všetkých nás prehľadali, nehovor, že nepamätáš. Aj z jeho prázdnou boxou zareval, dofajčíme, dopijeme záverečná. Potom sme sa aj všetci pýtali na ulici a on na gaťkách zrolované prachy, nepamätáš? Prestaň, to už ma vážne hneváš. To nie som ja, rozumíš, ty ma asi nerozumíš. Proste ani v tom byte, proste rozumíš, nikde som nebol ja. Ne? Tak potom? Na čo ti to tu hovorím do psej matere? Tak na čo ti to hovorím do psej matere? Tak na čo ti to hovorím do psej matere? Tak na čo ti to hovorím do psej matere? Tak na čo ti to hovorím? Máme blbý štart, to nevadí, to vôbec nevadí, to vôbec nevadí. Na refrén sa čakať oplatí, čakať sa oplatí, čakať sa oplatí. Ak je refrén zlý, tak treba si ho pustiť 5 razy, ho pustiť 5 razy. Ja som si ho 100-krát už asi, tak 100-krát už asi, tak 100-krát už asi. My máme silný refrén jak hovado, každý ho húka celý deň od rána, a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj na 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 na. My máme silný refrén jak hovado, každý ho húka celý deň od rána, a potom všetci zbudnutí rád rádom dokola naj naj na na naj na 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 na.
tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. I'm sorry, I'm a lesbian. Poď sem, som tvoj dvorný básnik. Mám energiu za 12 a k tomu lubrikačný gel. I'm sorry, I'm a really gay. Lesbians and gay song. Lesbians and gay song. Lesbians and gay song. Lesbians and gay song. Poď sem, pustím Iron Maiden. Poď sem, nalejem ti zajden. Poď sem, s barským nepijem. I'm sorry, I'm a lesbian. Poď sem, tu si ku mne hačaj. Keď som ťa pozval na rumačaj. Stoj, nechoď nikam, čuje, hej. I'm sorry, I'm a really gay. Lesbians and gay song. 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 Okay, that's enough for now. Thanks very much, you've been a great audience. Here comes a... Sorry, had a curry last night. Those of you at the front might want to move back a bit, and those of you at the back, open a few windows a little bit so we can get some air in here. Okay, well, I have to tell you the next one is gonna be Lesbians and Gay Song. Sem spolu máme v pláne, že ťa okúpem vo fontáne. Tak otvor bránu, lebo ju rozbijem. I'm sorry baby, I'm lesbian. Viem, neopakuj mi to stále. Ja som vyrástol na death metále. Ja takýmto veciam rozumiem.